Dovolte mi vás privítať. Moje meno je Miro. Spolu s kolegom Erikom zo spoločnosti GreenTube by sme vám radi ukázali Transactional Outbox Pattern, aké je jeho využitie a to, aké špecifika má naša implementácia a aké výsledky sme zatiaľ dosiahli. Takže poďme rovno na vec. Najskôr by som definoval, aký je problém, ktorý chceme vyriešiť. Takže tu máme typický príklad nejaké jednotky spracovania logického biznisovej aplikácie, backendovej biznisovej aplikácie. Typicky je to súčasť nejakého mikroservisu, kde na vstupe máme príkaz. V podstate je jedno, ako ten príkaz príde, či je to z nejakej API vrstvy, alebo je to nejaká správa zvonka, alebo je to nejaký regulovaný pravidelný job, ktorý to triggeruje. V rámci spracovania robíme rôzne custom kroky. Väčšinou je to nejaká validácia, načítanie dát a na základe toho nejaké zmeny systému. A nakoniec si vždy chceme urobiť dve veci. Chceme uložiť zmeny stavu do databázy. Môže to byť ľubovolná databáza, typicky je to relačná databáza, ale môže to byť nejaký NoSQL databáza. A zároveň chceme poslať jedno alebo viacero správ do message brokera, ktoré hovoria okolitému svetu, iným komponentom, alebo možno aj samotnej tej istej aplikácii, dávajú vedieť, čo sa stalo vlastne, na čo sa dá asynchrónne reagovať. Čo chceme dosiahnuť je, aby tie dva zápisy do databázy a message brokera boli atomické. To znamená, že buď prejdú obidve, alebo neprejde ani jeden. A to je vlastne kľúčový problém, ktorý sa snažíme vyriešiť. V podstate takýto typický jednotka spracovania sa používa vo viacerých architektonických patternoch, ako domenové udalosti, ságy, ktoré sú založené na choreografii a Command Query Responsibility Segregation napríklad. Takže preto je to veľmi dôležité, aby sme toto mali podchytené a nebolo to zdrojom chýb. V rýchlosti ukážem dve naivné riešenia, ktoré sa typicky používajú. Pri prvom vlastne otvoríme databázovú transakciu medzi aplikáciou a databázou, urobíme zmeny, komitneme a potom optimisticky ideme posielať správu. Samozrejme, tu je problém, že správa môže byť stratená, pretože aplikácia môže padnúť v ľubovolnom čase po komite, prípadne message broker nemusí odpovedať, čiže v tom prípade máme stratenú správu, a čo môže byť veľký problém s konzistenciou dát. Druhý problém je, že môžeme mať falošné správy v prípade, ak sa rozhodneme toto poradie otočiť. Čiže najprv pred commitom transakcie zapíšeme do brokera, až potom sa snažíme urobiť commit. V prípade, že nastane rollback, samozrejme poslali sme falošnú správu o udalosti, ktorá nie je pravda. Čiže toto môže mať ešte horšie dôsledky možno, lebo ostatné systémy môžu reagovať na niečo, čo sa nestalo. Typické riešenie, ktoré možno nájdete na internete alebo v literatúre, je, že skúsme urobiť distribuovanú transakciu medzi aplikáciou, databázou a brokerom. Toto riešenie je schodné, je spoľahlivé, ale má niekoľko veľkých nevýhod. Prvou z nich je podľa mňa najväčšou je, že málokedy máme možnosť pre našu konkrétnu databázu, konkrétneho brokera a konkrétny aplikačný framework vyvinutého distribuovaného transakčného koordinátora, ktorý je vlastne podporovaný všetkými troma tými účastníkmi. Ďalší problém je potom s výkonom, pretože distribuované transakcie sú blokujúce, sú pomalé, je tam zložitý protokol na pozadí, väčšinou dvojfázový commit, ktorý vlastne sa môže zablokovať a nakoniec koordinátor je single point of failure. Čiže tomuto sa chceme vyhnúť, ak sa dá. Jak sa nám to zaseklo? Máte niekto do otázky, tak môžeme využiť okienko. Sú tu nejaké otázky zatiaľ? Nevidím žiadne ruky, tak asi počkáme. Dobre. Kým to kolegovia upravia. Preklikávanie ešte nejde. Preklikávanie nefunguje. Preklikávanie nefunguje. Môžete. Ja vám budem ukazovať. Nejaký piaty slide? Skúste, neviem presne, kde som bol. Ešte jeden. Toto, dobre.
Dobre, ospravedlňujem sa za malú pauzičku. Takže konečne sa dostávame k tomu, čo chceme prezentovať. Toto je Transactional Outbox. Čiže máme známy obrázok s tým, že hlavná zmena je v komunikácii medzi aplikáciou a databázou, keď ešte počas databázovej transakcií pred commitom my už vieme, aké správy chceme odoslať do brokera a tieto správy si nejako serializujeme a uložíme si do databázy, do tzv. Outbox tabulky. Spolu je dôležité, aby táto tabulka žila vedľa biznisových dát v tej istej databáze, aby sme mali všetky ACID garancie danej databázy, ak tá databáza to poskytuje, samozrejme, aby to bolo atomické ten zápis. Potom urobíme commit a na pozadí beží tzv. Outbox relay. To je nejaký asynchrónny komponent, ktorý asynchrónne vlastne zbiera správy z tohto outboxu. To je nejaká schránka pre odosielané správy po slovensky a snaží sa ich poslať a keď uspeje, tak tú správu vymaže z toho outboxu. V podstate vďaka tomuto je to síce ťažšie na implementáciu, ale dosiahneme to, že máme pri najmenšom semantiku, pri najmenšom jedno doručenie správy. Je dôležité potom, aby consumer správ bol idempotentný, ale to potrebujeme globálne zaistiť hocikedy, aj keby nepoužívame tento protokol. Poďme sa pozrieť, aké špecifika má naša implementácia. Čiže tým, že sme firma, ktorá vyvíja v dotnete, urobili sme tento pattern ako distribuovateľnú nugget package, ako C-sharpovskú knižnicu. Vlastne stačí si ju nalinkovať do svojej aplikácie. Samotný Outbox Relay beží potom v pamäti danej business aplikácie, čiže nie je nutné nič separátne deployovať, starať sa o to. Máme zaistené automatické škálovanie spolu s aplikáciou, čiže ak máme viac nódov, máme aj viac Outbox Relayov, ktoré pracujú na pozadí. A ten samotný Outbox Relay, čo je najkomplikovanejší komponent, má tri hlavné časti. Najdôležitejší je scheduler. To je vlastne časť, ktorá zbiera všetky správy, ktoré treba odoslať, udržuje si o nich prehľad v pamäti, má ich zoradené a vlastne niečo s nimi sa snaží robiť. Potom máme N workerov, toto je konfigurovateľné, vlastne každý worker môže nezávisle posielať správy a neposiela správy ako samostatné správy, ale vie ich posielať aj v batchoch, čo umožňuje oveľa efektívnejšie spracovávanie, ak to samozrejme daný broker podporuje. A potom tam máme tretí komponent, ktorý je dôležitý na to, zbiera tzv. Osamotené správy alebo siroty. Je dôležitý na to, aby zbieral správy, ktoré z nejakého dôvodu neboli spracované inými Outbox Relayami, ktoré ich predtým vlastnili. Napríklad, ak iná aplikácia crashne, iný node aplikácie crashne, alebo môže sa nastať aj to, že vlastne aplikácia sa zavrie počas deploymentu alebo nejak manuálne. Dobre, ukážme si teraz, aký je taký typický... Už mi to funguje. Aký je taký typický workflow konkrétnej správy. Takže po databázovom inzerte z počiatočného stavu počas transakcie po komite sa automaticky správa dostáva do schedulera v stave queued. Následne, ak sa uvoľní nejaký worker na to, aby spracoval danú správu, ide do stavu executing a potom, ako máme výsledok z poslania do brokera, tak vlastne v tom happy passe to prešlo. Daná správa prechádza do stavu success a môže sa vymazať z outbox table aj z pamäte. Čiže ako vidíte, tento flow happy pass je optimalizovaný, je tam iba jeden insert, jeden delete. Nie je žiadne čítanie z tej databázy, z outbox tabulky. V prípade, že message broker neprijal správu, tak prechádza do stavu waiting for retry a tam si už používateľ knižnice vie nadefinovať retry policy, kedy sa má správa skúsiť znova poslať. A teda tam sa čaká nejaký čas, ktorý sa definuje a potom prechádza zase do stavu queued. V prípade, že retry zlyhal niekoľkokrát, zase podľa nastavení si vieme povedať, že daná správa je neperspektívna, nevieme ju poslať, prechádza do stavu failed, kde sa maže z outbox tabulky a zapisuje sa ako audit log v podstate do separátnej tabulky, ktorá je určená potom na manuálnu intervenciu. A potom je tam ešte ten exotický stav orphaned. V prípade, že node aplikácie sa uzatvára, tak všetky správy, o ktorých vieme, prepneme do stavu orphaned, aby iný node aplikácie vedel tieto správy čo najrýchlejšie prebrať a spracovať. Čiže v podstate tam sa využívajú updaty nad outbox tabulkou. No. Čiže to je taký flow. Zase, ak sme načítali my správu v stave orphan z iného nódu, tak tá automaticky sa posiela do schedulera stave, a ide do stavu queued a zase sa môže spracovávať. No a nakoniec by som ukázal nejaké benchmarky aplikačné, ktoré som robil. Berte to nie ako absolútne čísla, ale hlavne ako relatívne porovnanie rôznych prístupov a
aby ste videli zhruba, aká je réžia okolo tejto knižnice a aké je porovnanie s naivným riešením, ktoré väčšina z nás používa. Čiže robil som to všetko na svojej vývojárskej mašine s tým, že som mal aplikáciu .NET Core 6-kové web API s troma endpointami. Každé API reprezentovalo jeden scenár. Použil som lokálny SQL server a ActiveMQ broker bežiaci v Dockeri a JMeter na bežanie load testov. Vlastne prvý scenár je, že nemáme žiadny messaging. Čiže robíme len biznisovú databázovú transakciu bez akéhokoľvek messagingu. To je taká baseline pre nás. Tam som dosiahol vlastne takýto throughput. V prípade, že použijeme transactional outbox so všetkými garanciami a chceme posielať správu do ActiveMQ v rámci toho, tak nám klesne výkon na nejakých 60-70%. V prípade, že používame naivné riešenie, že po komite transakcie posielame správu optimisticky do brokera, tak máme iba taký malý throughput. Čiže vidíme, že pomocou tej knižnice sme dosiahli trojnásobný throughput a toto ide na triko hlavne optimalizovanej databázovej implementácie, o ktorej vám povie Erik, a zároveň tomu, že spracováme tie správy batchovo. Ďakujem za pozornosť. Neviem, či budem mať teraz okienko na správy. Ja na otázky nechajme to nakoniec po Erikovej prezentácii. Takže ja si iba rýchlo zapnem timer. Takže ja by som sa prepol rovno na databázovú časť a databázovú časť som robil ja. Miro ma požiadal, či by som bol zapojený do tohto projektu. V podstate je to jednoduchý messaging. Jediné, čo potrebujeme spraviť, je insertnúť záznam a deletenúť. Keď som nad tým rozmýšľal, tak som si povedal, že je to naozaj jednoduchý projekt, čo sa tam môže pokaziť. Potom som nad tým začal rozmýšľať lepšie a prišiel som na to, že transakčné databázy, tak ako je SQL server, nie sú úplne vhodné na presne takýto typ procesingu. To znamená, že oni zabezpečujú integritu dát, zabezpečujú to, aby tie dáta boli transakčne konzistentné a potom tie dáta nejakým spôsobom ležia na tom disku. Toto je ale úplne iný proces, to znamená, že tu, čo robíme, je zapisujeme, mažeme. Problémy sme mali z pohľadu databázy 2. Toto je prvý problém, takzvaný last page contention. To, čo je tam zobrazené, je nejaká architektúra klastrovaného indexu, ktorý sme použili na túto messaging tabulku, to znamená, že máme tam nejaký root page. Ten root page zabezpečuje akurát to, že keď sa chceme dostať nejakému konkrétnemu riadku, ktorý sme zapísali alebo k konkrétnej správe, tak root page nám odkáže na tú 8-kilobajtovú stránku. A tie 8-kilobajtové stránky alebo page, to sú vlastne najmenšie dátové bloky, s ktorými SQL server pracuje. Ako náhle ideme zapísať prvý riadok do databázy alebo do tejto tabulky, tak zapíšeme ten prvý riadok na úplne prvú stránku, to znamená v ľavej časti. Ako náhle máme tú stránku plnú, to znamená, že zapíšeme, ja neviem, nejakých 40-50 riadkov podľa toho, koľko sa nám zmestí, SQL server začne zapisovať do tej ďalšej 8-kilobajtovej stránky. A takto pokračuje až dovtedy vlastne, kým robíme zápisy. Ale tu nastáva jeden problém. V prípade, že máme nízky load, to znamená, že nemáme vysokú konkurenčnosť, máme málo dát, ktoré zapisujeme, toto nespôsobuje problém. Ako náhle nám pristupujú multikonkurenčne sessiony ku takémuto zápisu, tak sa stane vlastne to, že vždy na tú poslednú stránku, toto je v podstate tá stránka vpravo, vždy na tú poslednú stránku sa snaží zapísať veľa sessien naraz v jednom čase, veľa záznamov, alebo teda záznamov. Na to, aby sme to mohli spraviť, musí SQL server tú 8-kilobajtovú stránku načítať do ramky, na chvíľku pre tú konkrétnu sessionu ju exkluzívne uzavrieť. To znamená, že exkluzívny latch použijeme, to je nejaký fyzický zámok priamo v pamäti. A ako náhle ten zápis je hotový, ten latch je uvoľnený a môže ďalšia sessiona zapisovať na túto stránku. Ako náhle máme veľkú konkurenčnosť, veľký počet zápisov, tak sessiona, ktorá uzavrie tú stránku, má exkluzívne prístup na zápis, všetky ostatné sessiony čakajú. Toto je problém, pretože my nemáme ani problém pri zapisovaní, alebo teda pri tom, že inzertujeme veľký počet, ale my máme problém v tom, že tá 8-kilobajtová stránka je zamknutá v pamäti. No a toto sme vyriešili vlastne. No a druhý problém ešte, čo tu máme, je to, že processing toho messagingu je taký, zapisujeme a mážeme. To znamená, že my máme contention na poslednej, to znamená na pravej úplne stránke vpravo a takisto aj na tej prvej zľava, pretože z tej stránky zase začíname mazať. Takisto, keď mažeme nejaký záznam, tak musíme uzamknúť tú stránku a ten záznam vymazať.
Na to, aby sme sa tohto zbavili, použil som tzv. Hash partitioning. Urobil som vlastne to, že pozrel som si, koľko mám na mašine, na ktorej to testujem, jadier, mal som 16-jadrový SQL server a urobil som si nejakú hash partitioning funkciu, ktorá mi rozdelí kvázi ten klastrovaný index na 16 partícií. Ako keby to, čo som ukazoval predtým, čo bola predtým celá tabuľka, tak rozdelí na takých 16 malých partícií. A výhoda je tá, že keď ja zapisujem napríklad konkurenčné sessiony zapisujú do tej tabuľky, tak už nezapisujú stále do jednej konkrétnej 8-kilobajtovej stránky, ale na základe tejto hash partition funkcie sa rozloží tá záťaž na 16 partícií. To znamená, že ak som, ja neviem, teoreticky, predtým dokázal zapísať v jednom momente 1000 riadkov, tak keď mám hash partitioning použitý nad databázou, alebo teda nad tou konkrétnou tabuľkou, tak v jednom momente viem zapísať naraz 1000x16 záznamov. To znamená, že tuto sme sa zbavili toho, že nejaké multikonkurenčné sessiony čakajú na to, aby mohli použiť nejaký záznam, alebo teda mohli použiť prístup do tej 8-kilobajtovej stránky. Samozrejme, keď pôjdeme na nejaký server, ktorý má povedzme 32 CPU alebo vyšší počet, tak je vhodné nadimenzovať túto partition funkciu na toľko partícií, koľko máme vlastne logických jadier. Druhý problém, ktorý sme riešili, je to, že SQL server, keď maže záznam z tejto konkrétnej 8-kilobajtovej stránky alebo keď maže akýkoľvek riadok, tak on ho nemáže tak, že príde ku tej 8-kilobajtovej stránke a vymaže ho fyzicky, ale urobí len to, že ten záznam označí ako ghosted. Nejaký bit mu zmení na jednotku a SQL server vie, že na tejto 8-kilobajtovej stránke ten záznam je označený ako vymazaný alebo ghosted. Je to vlastne nejaká interná optimalizácia kvôli tomu, že keby sme mali nejakú otvorenú transakciu, kde vymažeme, dajme tomu, 10 riadkov a tá transakcia sa nám na konci rollbackne, tak nemusíme fyzicky zapisovať naspäť tých 10 riadkov, ale len im označíme tieto bity na nulu a tým pádom ako keby sme rollbackli bez problémov túto transakciu. Toto funguje perfektne až do momentu, keď máte veľkú konkurenčnosť a veľký počet zápisov. Pretože začal som zapisovať do takejto tabuľky, ako náhle mi, ja neviem, počet inzertov a počet deletov stúpne nad nejakých 25 tisíc, tak existuje potom nejaký ghost record cleanup proces, čo je nejaký asynchronný background proces v SQL servery. A ten má na starosti to, že sa pozrie na tieto bity, ktoré sú označené ako ghost a ten záznam konkrétne, ten riadok napríklad tu v tomto prípade trojku, tak ten reálne fyzicky vymaže z tej 8-kilobajtovej stránky. Lenže pri takomto vysokom počte záznamov, alebo teda deletov, insertov, je problém v tom, že ten asynchronný proces nestíha. Že on stále nejakým spôsobom zaostáva za tým reálnym deletom. A za výsledok to má to, že ja keď nemám v danom momente žiadny záznam v tej tabulke, tak ja napriek tomu, že nie je tam reálne žiadny záznam, ale tieto záznamy nie sú fyzicky vymazané, keď prečítam nejakou kverinou tú tabulku, tak číta mi dlho, ale reálne mi nevráti žiadny záznam. Pretože všetky sú ghosted, ale ten asynchronný proces ich nestihol vlastne nejakým spôsobom vymazať. Druhý problém, ktorý máme, je väčšinu mikroservis databáz máme v tzv. Availability grupách. To znamená, máme nejaký primárny nód, kde prebiehajú všetky modifikácie a máme nejaký sekundárny nód, kde sú vlastne replikované tieto dáta kvôli real-time BI, aby sme vlastne nezaťažovali ten primárny nód. Ako náhle máme nastavenú takúto replikáciu, sekundárny nód má, nezávisle od toho, aký používame transakčný izolačný level, má defaultne nastavený read committed snapshot. Čo to vlastne znamená? Že ako náhle robíme nejakú modifikáciu záznamov, tak máme aj starú verziu záznamu, máme aj novú verziu záznamu. Ak by sme spravili ďalšie 2-3 modifikácie, tak máme vlastne 5 verzií toho jedného konkrétneho riadku. Toto samo o sebe nerobí problém, ale tým, že máme replikované tie databázy v availability grupách, tak replika a primár musia mať 8-kilobajtové stránky úplne rovnaké. Pretože replika nevie zapisovať, je iba v read-only móde, tam sa nedá nič modifikovať, tá je len načítanie. A na to, aby tie 8-kilobajtové stránky aj na replike, aj na primári boli rovnaké,
Ako náhle ja spravím nejakú modifikáciu na primárnom node, stane sa to, že SQL server ku každému takémuto riadku pripojí jeden 14-bytový pointer na nejakú verziu toho záznamu. No a vtedy nastupuje version ghost record cleanup, ktorý vlastne spôsobuje to, že takisto nemáže len zmazané rekordy, ale maže aj nejaké verzie tých rekordov. A takisto, ako náhle sme sa posunuli nad nejakých 25 000 insertov, deletov za sekundu, tak sme sa vlastne dostali do momentu alebo do stavu, keď ten version ghost record cleanup nestíhal. To, čo som potom navrhol, je, že tento messaging systém úplne vyhodiť z repliky. To znamená, že mikroservisy budú naďalej replikované z primáru na sekundár, ale tento konkrétny messaging systém bude mať vlastnú databázu, ktorá nebude replikovaná nikde. Tým pádom zabezpečíme to, že nebudeme mať žiadne version ghost cleanup problémy. To znamená, že tá databáza sa bude stíhať odmazávať, alebo teda tie riadky sa budú stíhať odmazávať. Keď som robil nejaké benchmarky, nejaké load testy, to, čo som sa snažil, je, aby v celom tomto procese, o ktorom Miro hovoril, v tom procese aplikácie a messagingu, aby tá databáza nebola bottleneck. Takže vlastne pri takomto nastavení databáza v určitom spôsobe, akým mažeme a akým zapisujeme vlastne tie dáta, sme sa dostali na určité hodnoty. Minimum sa to pohybolo okolo 25 000. To je práve ten moment, keď to spôsobuje problémy. Ale tým, že sme vlastne urobili tieto optimalizácie, že sme partitionovali ten klastrovaný index, že sme vyhodili tú databázu z availability group, average sa nám pohyboval pri insertoch a deletoch okolo 41 až 60 000 messages za sekundu. V píkoch to bolo nejakých 71 000, to znamená, že tu hovoríme o nejakých 140 000 transakciách za sekundu pri insertoch a mazaní toho záznamu. Takže, čo sme sa vlastne snažili z pohľadu databázového point of view, to je vlastne to, aby sme nemali žiadny problém, aby tá databáza nebola bottleneck, aby sme takýmto messagingom nezasiahli ostatné mikroservisy alebo ostatné spracovanie, ostatné procesy, ktoré momentálne máme na primárnych nodoch. Takže z môjho pohľadu je toto všetko. V prípade, že by ste mali nejaké otázky,